Szia, Istvánsz! Dúfam, že ste nabití energiou ako moja zásuptosť, ne? A dobre, vyspali ste, lebo ja napríklad nie, mám z toho mierne depky. Ale našťastie doma máme len plastové nože, tak s tým veľmi neuškodím sa. Som rád, že vidíme pri druhej časti, jak improvizovať, lebo improvizácia je v muzike veľmi dôležitý element už. Dnes povieme niečo o troch zásadách, ktoré sú veľmi dobré ako pre prax, tak aj pre prax. Takže si povieme niekoľko zásad do praxe. Tak poďme na to. Pre tých, čo by chceli vedieť, tak ja cvičím na klavíri Ont Petrov, ktorý vyrábali mravce, hej, Ont. Je to čisto prírodne biolesný klavír. To je čistá slonovina. A vo vnútri sú kladivka potiahnuté jeleninou. Čiže krásny bioklavír, akurát obsahuje trošku éčok, hej. Čiže môže sa dať trošku nezdravý, ale v zásade neviem, škodí ani ruke, ani duši. No, takže dneska si povieme niečo, nejaké základy ohľadom improvizácie, dobre? Čiže, ako sme už spomenali v predošlej lekcii, základ, hej, sú dobre naladený klavír. Hej. A v druhom rade samozrejme to správne položenie rúk, hej. Uvoľnenie, netreba to príliš uvoľňovať, aby sme nezošmykli. Hej. Rozbijeme kečku. No. A zase v druhom prípade netreba byť príliš napätý, lebo potom skončíme ako Tyrannosaurus Rex. Krátke ruky, hej. Nedočiahnem, chrbtica tuhne, bolí. Hej. No. Takže, prejdeme rovno k problematiku. Problematiku s improvizáciou je taká, že v zásade improvizácii môžete hrať čokoľvek máte na mysli, hej? Dúfam, že to nie je nádor. Čiže v zásade položíme ruku, hej? A improvizujeme. Napríklad tieto zvolené tóny, hej, mne veľmi páči kombináciou. Hej, keď skončí fráza, jedno ako začne, ale keď skončí takto veľmi pekne, lebo má také pekné napätie to, počúvaj. Hej, krásne napätie. Čiže veľmi treba pracovať s uvoľnením a napätím, hej. Hrám proste nejaké uvoľnené tóny a už napätie. Už som napätý, ako hovado. Dobre? No, igen. Čiže to je prvý základ improvizácií. Veľakrát pri improvizácii stane, že nemáš ani plišáka, čo hráš, hej? Nemáš plišáka, ale to nevadí, lebo improvizácii spontánne, ne? Hej, čiže to nevadí, hej, že či hráš, alebo či takto. To už zle, pardon, to už trošku boli chyby, hej. No to prvé platí, druhé letí do gati. Čiže v improvizáciu nem pravidlá, iba ty, dobre? Čiže keď iba ty, jedno či môžeš napríklad hrať aj na zatvorenom, hej. Máš jednu veľkú čiernu klávesu, môžeš hrať aj na nej. Hej, nejaké rytmy, dačo, improvizáciu, no. Jak máš kopák, no výborne. To je také ako druhé pravidlo improvizácií. Do tretice všetko dobré. Jo. Takže do tretice by som poradil, že vždy keď hráš, spievaj, ne? Spievaj, lebo to pomôže tvojej mozog uvedomiť, že hráš. Lebo keď len premýšľaš, bolí to. A keď do toho si spievaš, síce to možno bolí ešte viac tvoje okolie, ale musíš spievať, aby si umožňujete to lepšie sa orientovať, hej? Napríklad, hej? Najlepšie je hrať čo najrýchlejšie.
treba učiť frázy, hej? Čo najrýchlejšie, tým lepšie. Je ich veľa, treba rýchlo. Tak dúfam, že ste niečo naučili do praxe, zásady. A budeme pokračovať v našich lekciách aj naďalej. Naď alej. Pekná slovná hračka. Takže vidíme na budúce. Povieme nejaké ďalšie pravidlá obmedzenia v muzike. Takže odpočilo, subskribujte a podobné záležitosti. Vidíme na budúce. Idem s močom, neni očom. Či. Thank you.